Zdravím vás u druhého dielu z akcie Kartelland z ihriska Airsoft Jabloňové. Pokračujeme približne tam, kde sme skončili v predošlom dieli. Akurát, že v tom paletovom mestečku som dostal bombu, takže som sa presunul na druhú stranu ihriska a vyzerá to, že konečne začneme trošku aj pušovať. Tak, poďme. Poďme, nestojte, ideme. Choj! Hore okná, pozor, okná. Bacha potom z cesty. Tam ešte dole niekde je a dáva to sem celkom, keď vykúpneš. Vidím ho. Už nie je dole. Vľavo, dole na ceste, vidíš ho? Vedľa prekážky zľava. Je dole? Je dole. Jeden treba. Oni sú jak je ten lesík, tak v ňom sú. Viacej... Máš na nich dostrel? Staďal? Ja dostrel nemám, ale ty by si mohol mať. Keď sa takto pozrieš rovno, No, pozor. prestrelite. Wow, wow, wow. Nepohnem sa. Moc veľa nie. Traja sú dole, ešte tam jeden. Jeden dostal. Áno, už tam asi nebude žiadny. 4 tam boli. Tam za tými prekážkami. Dobre, tak to potlačte. Poďme. Zároveň s nimi. Tuto mne to odrobíme. Ja. Veľa, veľa, veľa. Tebe. Môj palec. Kurva, teraz mi dojdu gule. Keď sú tu najväčšie vojny. Čo? Si zapýtal? Tam, ty za tou překážkou. Tam hnedka tady na... Teraz som dostal do palca od niekoho. To som byl ja. Hej, ďakujem. Nie, dobre, dobre. No povedz mi, o čo sa jedná teda. Máš tu takéto štvorce po zemi, jednotku, dvojku, trojku, štvorku. Začínaš jednotkou, začínaš s tým, že máš zásobník zbraní, zbraň obtiahnutú, ruky opreté. Aha. Čakáš na signál, budú 3 krátke, jeden dlhý, na dlhý strieľaš. Aha. Musíš trafiť jeden, druhý, tretí, štvrtý terč. Áno. Prejdeš na druhé, cez okienko, strieľaš jeden, druhý, tretí, štvrtý. Hneď za sebou, hej, žiadne signály už. Ne, normálne, to je Dobre, na čas. OK. Od toho prvého dlhého Áno, rozumiem. ti beží čas. Dojdeš na trojku, ideál z pravej strany, tam ten terčík, Áno. tam ide vtýrka, terčík v strede tej figuríny.
Tam je posledný napojený na časomieru, ktorý ti ju vypne. OK, SSP5, hej? Vystrel si ideálne len jednu, nech. Aha. Ďalšie ti už doplňať nebude, hej? Dobre, dobre, dobre. Poď na jednotku. Jo, a prešlap máš 2 sekundy, musíš byť vždy v tom štvorci. Áno, dobre. Prešlap máš. Hej? Jaj, musíš oné, hej? Pokračuj, časti vieš. Aha. Jeden prešlap mal. Som nevedel, že aj toto sa ráta ako prešlap. Nevadí, OK, díky. Prvá hra je za nami, dali sme si trošku prestávočku, chilloutík a onedlho pôjdeme na nočnú hru. Vidíš tu niekde môjho brata? Tu som. V podstate áno. Adoptoval som si ho. Tak sa podobáme, nie? Váhovo. Aspoň chodí hrávať. Tu už sa zbierame na nočnú hru, hráčov bolo na nočnej, tuším 60, čo je celkom dosť. Pre mňa to bola prvá nočná hra, Airsoftová, a musím povedať, že taký first impressions, bola to zábava z začiatku, také niečo nové, ale o nejakú hodinu, dve ma to prešlo, lebo fakt to bol akože chaos v tme hrať. Počas tejto hry sa musím poďakovať Armiteku, že mi dali teda to taktické svetlo, ktoré mám, lebo inak by sme tieto zábery si moc neužili. Armitek Doberman. 5000 V, ale niečo tiebe. Ja vidím celú gulu až nakoniec. Bohužiaľ ja sa ti priznám. Počkaj, prebehnem. Poď. Ale tuto lietajú gule, že hneď za rohom. Preskočiť ku mne? Za rohom lietajú gule. Letia správne. Tak teraz som čakajú. Tak niekoho má určite áno. Tam je gule. Ja poď, čo si? Joj. Kámo, či tu máš respekto? To je nové, že fotografiu tá spravte, ne? No a tu sa schylujeme ku koncu druhej časti. Ja vám ďakujem, že ste toto video pozreli a chcem sa poďakovať aj týmto 5 členom kanála za podporu, takisto Anareusu za podporu. No a počujeme sa zase u ďalšieho videa, dúfam, že čoskoro. To bude už tretia, posledná časť z Cartel Landu 2023. Zatiaľ sa majte.